Nezameniteľnú jarmočnú atmosféru a zároveň bohatú nádielku kultúrnych aktivít prinieslo Vranovčanom trojdňové podujatie s názvom Dni Vranova. Tohtoročné oslavy mesta, ktoré v piatok 21. augusta oficiálne otvoril na tribúne pred Mestským domom kultúry primátor Vranova Jan Ragan, sa niesli v duchu 745. výročia prvej písomnej zmienky o meste Vranov nad Topľou. V kultúrnom programe, ktorým sa Dni Vranova oficiálne začali, dostali priestor detské folklórne súbory z Vranova, a to Ďatelinka, Cifroško a Lipovček. Zahraničným hosťom, ktorý očaril publikum svojím profesionálnym výkonom, bol súbor Brestčanka z Bieloruska. V tomto roku Dni mesta sú výnimočné, pretože naše mesto oslavuje 745 rokov od prvej písomnej zmienky o našom meste. Tieto oslavy sú výnimočné aj tým, že začali slavnostným prijatím zástupcov delegácií z družobných miest. Prijal som ich v priestoroch Mestského úradu, kde sa zapísali do knihy mesta a prerokovali sme určité otázky týkajúce sa spolupráce pre ďalšie obdobie. Na tieto 3 dni sme pripravili pre občanov a pre hostí bohatý kultúrny program. Kultúrny program bude obohatený vystúpením folklórneho súboru z Bieloruska. Bude prebiehať samozrejme aj jarmok a v nedeľu budú hornozemplínske slávnosti, kde bude nachystaný gala program, bude najlepšie z nášho folklóru. Takže verím, tieto dni budú ozaj príjemné a dôstojne oslavíme výročie nášho mesta. Počas slávnostného programu bola Vranovčanom predstavená aj nová publikácia mesta s názvom Vranov nad Topľou a príbehy z jeho nedávnych čias. Publikáciu, ktorá pozostáva z 3 častí, a to návraty do nedávnej minulosti Vranovčanov, potom menil sa čas, menil sa obraz mesta a napokon Vranov tu i tam, vydalo mesto pri príležitosti svojho 745. výročia. Publikácia Mesto Vranov nad Topľou a jeho príbehy z nedávnych čias vznikla vďaka 19 spoluautorom, ktorí napísali krásne príbehy mesta Vranov nad Topľou, či už o zašlej sláve rodinnej oblasti, alebo o živote na mestskej časti Lomnica, alebo v Čemernom. Taktiež veľmi zaujímavý príbeh je príbeh o nalešníkových koňoch. V publikácii sú spomenutí 2 významní vranovskí cukrári, pán Torma a pán Kajla. Čiže Vranovčania si budú môcť zaspomínať vďaka tejto knihe. Samozrejme, v tejto knihe sa nachádzajú aj úžasné fotografie a zároveň aj úžasné pohľadnice z archívu pána doktora Ungrádyho. Túto publikáciu si obyvatelia budú môcť zakúpiť v kancelárii prvého kontaktu, tak ako tie predošlé publikácie Sakrálne stavby a Mesto Vranov nad Topľou. Sprievodnou akciou osláv bola aj tematická výstava k 745. výročiu mesta nainštalovaná v Mestskom dome kultúry, ktorá pozostáva z dobových fotografií z mesta Vranov nad Topľou. Letný jarmok ako súčasť osláv ponúkol návštevníkom bohatú škálu sortimentu ponúkaného v 150 stánkoch od predajcov zo Slovenska, Poľska a Maďarska. Nechýbali ani lákavé atrakcie pre deti. V ponuke boli aj výrobky ľudových majstrov a remeselníkov, no a pre gurmánov bola pripravená ochutnávka tradičných slovenských špecialít, a to zemiakové lokše a placky, holúbky a kysnuté koláče. 745. narodeniny Vranova prišli osláviť a všetkým Vranovčanom popriať do ďalších rokov len to najlepšie aj pozvaní hostia z družobných miest z Poľska, Bieloruska až Čiech. Я же второй раз здесь. Мы в первые годы zaklúčili takí partnerské отношения. Ja som tu už po druhý krát. My sme pred niekoľkými rokmi uzatvorili s vami partnerskú spoluprácu, ktorá sa za posledné roky rozvinula vo veľmi silnú družbu. To potvrdzuje fakt, že naše učebné zariadenia, naše školy mesta Brest Moskovského regiónu úzko spolupracujú so školami vo Vranove. Navzájom sa navštevujeme, spoznávame a vymieňame si svoje skúsenosti, spoznávame kultúru, jazyk, športujeme spolu a dá sa povedať, že si naozaj dobre rozumieme, pretože sme slovanské národy a sme si veľmi blízki. Dnes s nami prišiel osláviť váš sviatok náš tanečný kolektív Brestčanka, ktorý vám predvedie svoje krásne vystúpenie na vašej scéne. Krásne vystúpenie na vašej scéne. Mne sa vo Vranove veľmi páči. Navštevujem ho už celých 10 rokov, takže vidím, ako sa Vranov mení, ako sa rozvíja. Takže ja zaželám všetkým Vranovčanom, aby sa ich mesto rozvíjalo aj naďalej. We Vranowie jestem po raz pierwszy, ale bardzo mi miło i dziękuję serdecznie za zaproszenie. Vo Vranove som po prvýkrát, ale cítim sa tu veľmi príjemne a ďakujem za pozvanie. Zhodou okolností naše mesto tiež oslavuje tohto roku svoje jubileum. Má 650 rokov, takže ma teší, že môžem spoznať mesto, ktoré je staršie, pretože má 745 rokov.
rokov. Všetkým obyvateľom Vranova a jeho okresu prajem šťastný a pokojný život. Já jezdím do Vranova velmi dlouho, já si myslím tak více než 20 roků, ještě za okresného úřadu, když jsem byl přednostou okresního úřadu a v posledních letech jako starosta města Bystřice, která má velmi vřelé vztahy s Vranovem nad Toplou, a proto bych chtěl všem Vranovčanům i vedení města popřát k tomuto významnému výročí všechno nejlepší. Dlouhá léta sleduji, jak se vyvíjí celý region Vranovska i samotného města. Velmi se mně to líbí a myslím si, že tomu se říká koloběh života, že jednou přijdou další, kteří budou zase přikládat tu jednu malou cihličku k té druhé a zase se posuneme kousek dál. Trojdňové podujatie Dní Vranova už tradične završili hornozemplínske folklórne slávnosti, a to nedeľným galaprogramom s názvom Jak jedná rodina.